Priatelia, vítam vás na našej stránke. Moje meno je Sergej Merešan a som kazateľom v cirkevnom zbore Radosná správa v Nových Zámkoch. Som veľmi rád, že ste si klikli na toto video a prajem vám skutočne blízky čas s Bohom pri počúvaní nasledujúcej kázne. Takže pohodlne sa usaďte, uši si naladte, začíname. Ďakujem za svedectvo, aj za troška predstavenie Macedónska, takže ak vás niečo zaujalo, môžete tam ísť na dovolenku. Takže možno budúci rok. Môžete otvoriť tí, ktorí máte Biblie. Budeme čítať dva texty. Prvý text sa nachádza v 12. kapitoli listu rímským, takže rímským 12, 4. a 5. verš budeme čítať. Lebo ako v jednom tele mnoho údov, ale všetky údy nekonajú tú istú činnosť, tak sme mnohí jedno telo v Kristovi, ale jednotlivo sme si navzájom údmi. A prvý list Korinským 12, 24, 25 a môžeme potom aj ďalej čítať. Zatiaľ, čo naše početné údy to nepotrebujú. Boh však usporiadal telo tak, že slabšiemu údu dal viac ctí, aby neboli v tele roztržky, ale aby sa údy vzájomne o seba starali. A tak, ak trpí jeden úd, spolu s ním trpia všetky údy. Ak sa dostáva cti jednému údu, radujú sa s ním všetky údy. Veď ste Kristovo telo a jednotlivo ste si údy. Ja som mal takú sériu kázni navzájom, alebo jedný druhým. Už som hovoril o tom, čo znamená milovať jedný druhých, čo znamená prijímať sa navzájom, čo znamená modliť sa navzájom, čo znamená vyznávať si navzájom hriechy. Takže niekoľko kázni už som mal v tejto sérii a teraz budem mať o tom, ako byť si navzájom členmi alebo určitý taký záväzok jeden voči druhým. Neviem, niektorí, keď počujú slovo člen, možno niekto s tým nemá problém, niekto s tým má problém a niekto to vôbec nerieši. Takže slovo člen dneska v niektorých kruhoch alebo pre niektorých ľudí má taká rôzna interpretácia je. Keď to počujeme, tak nevždy vieme, že čo to znamená, alebo interpretujeme to nejakým spôsobom, ako sme o tom počuli. No, chcel by som teda hovoriť dneska o tom, čo znamená byť navzájom si údmi alebo členmi. A predtým by som prečítal, neviem, či ste počuli takého autora ako C.S. Lewis, Narnia. Neviem, či ste niekto pozeral Narniu, alebo ste o tom počuli, ale je taký film Narnia, je tam niekoľko časti a myslím si, že niektorí z vás to videli. No a je to kresťanský autor, ktorý ako zostavil ten film. No a on povedal toto. Kresťan, on je členom mystického alebo tajomného tela. Tak populárne slovo člen, povedzme člen nejakej partii alebo nejakého spoločenstva, datuje sa k apoštolovi Pavlovi a tým pádom znamená niečo úplne iné, ako si toto slovo my predstavujeme. Pod pojmom členovia on myslel tak povediac na údy,
ktoré, ako vieme, spĺňajú rôzne funkcie. V tomto zmysle vojaci alebo armáda v žiadnom prípade nie sú členovia, nie sú orgánmi alebo údmi. Aby všetko bolo jasnejšie, zoberme ako príklad typické telo, rodinu. Starký, matka, dospelý syn, vnúčka, menovito všetci sú členovia rodiny, nie nejakej spoločnosti, ako napríklad armáda. Oni nenahradzajú sa navzájom. Každý z nich akoby bol alebo je unikátny. Matka a dcéra nie sú len dve osoby, oni sú rôzni ľudia. No a podľa Levisa pojem člen nie je organizačný, ale organický. No a on povedal niečo v tomto zmysle. Sekulárny svet zobral biblický organický pojem členstva a dal mu organizačný význam. Takže to je to, čo počujeme. Ja som členom takéhoto spolku, alebo byť členom znamená patriť do nejakého spolku. No on hovorí, že slovo člen vo svete má biblické korenie, ale to slovo zneužili, namiesto organického pojmu mu pripísali organizačný význam. No a teraz by som chcel prejsť do Biblii. V Biblii slovo člen je preložený ako úd v slovenskej Biblii. V anglickej, alebo v angličtine, Pavle, môžeš ma opraviť, ak sa nemýlim, je slovo member. V angličtine člen, čo my prekladáme, znamená member, a v ruštine, keďže ja som ruskohovoriací, tak v ruštine člen znamená člen. Alebo teda slovo, ktoré my používame v slovenčine člen, v ruštine je tiež člen. No, a slovo, ktoré v slovenčine sa prekladá ako úd, tu čo sme čítali, tak v ruštine toto slovo na týchto istých textov sa prekladá ako člen. No, a anglické slovo, prepáčte, že vás zaťažujem týmto, ale aby ste troška mali také pozadie. A anglické slovo member, keď dáte do vyhľadača v Google a translator, tak vám preloží ako člen. Zaujímavé. No, teraz poďme. Takže v Biblii 34 krát sa používa slovo melos, v gréčtine to znamená úd alebo člen. Používa sa 34 krát v 24 veršoch a vo všetkých prípadoch, absolútne vo všetkých, môžete pozrieť, možno som sa pomýlil, možno som niečo vynechal, ale vo všetkých prípadoch toto slovo vždy sa spomína v kontexte tela. Kázeň nahore Ježiš hovorí, že ak chceš, aby si išiel do, ak ťa pokúša tvoja ľava ruka, tak tam je to slovo melos, člen. Ak ťa pokúša jeden člen alebo úd tvojho tela, odsekni ho. Radšej ti je byť vo večnosti bez jednej ruky alebo bez jednej nohe, bez jedného oka, ako celému ísť do trápenia. Takže v Biblii vo všetkých 34 krát, kde sa spomína toto slovo, tak vždy znamená v kontexte tela. Uši, ruky, nohy. A všimnete si, že apoštol Pavol tento pojem používa na cirkev. On hovorí, že vy nie ste organizační členovia, kresťania. Vy nie ste organizační členovia, vy nie ste členom nejakej organizácie. Alebo vy nie ste, toto slovo úd sa nepoužíva na Slovensku, ja neviem, počuli ste niekedy, že ja som úd takej organizácii?
ja som nepočul, tak prepáčte, ja preto používam členovia alebo takéto slova, ale rozumiete, o čo sa jedná. Člen znamená út alebo orgán. Ja som nepočul, že ja som út nejakého... Počul som člen, preto, aby sme sa rozumeli. No, takže apoštol Pavol hovorí, že kresťania nie sú členovia v zmysle organizačnom, ale sú členovia v zmysle organickom. A on presne tento pojem, ktorý v Biblii vždy sa používa v kontexte tela, že niečo, čo je súčasťou, čo je neoddeliteľné, prenáša na cirkev. No a poďme sa teda pozrieť, budem mať v tomto kontexte také 4 body alebo také 4 podnety. Čo to teda znamená byť si navzájom údom alebo členom, orgánom? No, v prvom rade chcem povedať o tom, že ako sa človek alebo ako sa človek sa stáva údom Kristovho tela. Opäť zdôrazním, apoštol Pavol hovorí, že my sme údom Kristovho tela. To znamená, že v Biblii máme niekoľko takých pojmov pre cirkev. Apoštol Pavol niekde hovorí, že cirkev je telo, niekde hovorí, že cirkev je stavba, niekde hovorí, že cirkev je armáda. Potom hovorí, že cirkev je všeobecná, potom hovorí, že cirkev je v nejakej oblasti, potom hovorí, že cirkev je v nejakom meste a potom hovorí, že je cirkev v dome. Takže dneska sa chcem hlavne sústrediť na tento pojem cirkvi, ako je telo. No a ako teda niekto sa stáva alebo sa stál súčasťou alebo členom niečím, čo je prirodzenou súčasťou tela. Teda niečo, čo je prirodzenou súčasťou v Božej rodine, v cirkvi. Takže Galackým 3:21 hovorí toto. Lebo vierou ste všetci Božími synmi. Ja som počul taký, niekedy už dávno som to počul, možno na Ukrajine sa to viacej používa, ale že na syna povedia, že otec povie na syna, že to je moje telo. Alebo že to je ako keby kosť z mojich kostí, alebo že to je... Že to je kúsok mňa, alebo nejaká, hej. Neviem, na Slovensku máte niečo také? V Ukrajine dosť často sa používa také, že to je ako keby niečo zo mňa, že to je moje. Áno, áno, presne, že moja krv, áno, tu na Slovensku. Takže, že niečo, čo jednoducho je zo mňa. A je to súčasť mňa. Prečo, rodičia, vy máte svojich detí radšej ako iných detí? A iní sú deti. No ale preto, lebo to je moje dieťa. Akože to je super, že je kopec ďalších detí, ale ja mám rád svoje dieťa, ja mám rád toto dieťa, lebo to je moje dieťa. No, lebo to je súčasťou mňa, vyšlo zo mňa a tak ďalej. No a takže apoštol Pavol hovorí, že vierou ste sa stali Božími deťmi, že ste boli organicky napojení, že nestali ste sa členom nejakej organizácii, ale ste sa stali členom rodiny. Do rodiny sa viete narodiť. Rodinu si nevyberáte, môžete si vybrať organizáciu, môžete si vybrať nejaký spolok, ale rodinu si nevyberáte. Nemôžete si povedať, tak ja chcem mať dokonalú rodinu, bohatú rodinu a do takej sa narodím. Ale organizáciu si môžete vybrať, nejaký krúžok si môžete vybrať, ale rodinu nie. No a my sme sa narodili, kresťania, vierou sa narodili do Božej rodiny. Vierou sa stali členom, organickým členom Božej rodiny, že brat, ktorý sa narodil z Boha, je súčasťou mňa, ja som na neho napojený, ja som napojený na Pána. Nie len to, že som členom tohto zboru, ale ja som jednoducho
organicky, niečo, čo je zdravé. Takže vierou som napojený a som členom Kristovej cirkvi. Nie organizácií, ale tela, niečo, čo je organicky, niečo, čo je živé, niečo, čo sa hýbe. Niečo, čo mu hlavou je Kristus. Ďalej, Korinským 12.13 hovorí, veď všetci sme boli pokrstení jedným duchom v jedno telo, či Židia, alebo Gréci, či otroci, alebo slobodní, vidíte, a všetci sme boli napojení jedným duchom, alebo pripojení. Takže vierou sa stávame súčasťou Kristovho tela a Duch Svätý je ten, ktorý nás napája do Kristovho tela, ktorý nás spája s Kristovým telom, ktorý nás spája s Kristom a s jeho cirkvou. Nie naše rozhodnutie, som sa rozhodol, že od dneska budem členom tohto zboru alebo členom Kristovej. Nie, vierou a Duchom Svätým sme napojení. Takže to je to, ako sa stávame organickým, organickou súčasťou Kristovej cirkvi, ak nie je viera, ak nie je Duch Svätý, ktorý z nás napája do cirkvi, potom my sme cirkev, ktorá je organizácia. Ale nie cirkev, ktorá je orgán. Potom apoštol Pavol, texty, ktoré sme čítali na začiatku, hovorí o rôznorodosti členov v Kristovom tele. On hovorí oko, ruka, noha a tak ďalej. A potom on hovorí, či môže oko povedať nohe, nepotrebujem ťa. Len preto, že nie je oko. Úplne fantastický príklad telo, že to je pre nás normálne, že máme len dve oči a nie 150. A to je pre nás úplne normálne, že máme nie všetky nohy, ale dve nohy a dve ruky. Lebo kebyže nemáme ruky, tak by sme len chodili, aby sme veľa nachodili, ale nič neurobili. Ale kebyže máme len ruky, tak by sme robili, ale furt na mieste. A kebyže nemáme oči, tak my sme robili hocičo, len nie to, čo treba. Však? Apoštol Pavol hovorí, že Boh vierou napojil Duchom Svätým človeka, ktorý v neho uveril, do tela. A pripísal mu určitú funkciu. Prepáčte, bratia a sestry, ale preto napríklad niekedy my sa navzájom, že sa nepáčime, lebo to je to, keď oko si myslí, že je najdôležitejšie a ruka, noha, tak to už nie je až také dôležité. To je preto niekedy my, ten brat, akože on je super, mám ho rád, ale nie až na toľko. No to je preto, lebo proste mne by sa chcelo, aby sme všetci boli oči, aby sme všetci boli ruky, vtedy by sme akože si rozumeli. Ale tá rôznorodosť je v tom, že my sme rôznorodí a tým, apoštol Pavol hovorí, tým je jednota. Viete si predstaviť jednotu tak, že rovnaké veci dáte dokopy. Predstavte si obraz, skladáčku, púzle. A zoberte si všetky krajové, okrajové tie púzle, ktoré sú na kraji, a skúste ich poskladať. Či bude nejaká jednota v tom, či bude nejaký obraz. No, jednotný obraz viete poskladať tak, že budú totálne iné tie kúsky pázla. Že to nebudú rovnaké. Ak budú rovnaké, vedia do seba zapadnúť? No nevedia. A my by sme to chceli, aby sme boli rovnakí a ešte aj by sme do seba zapadli. No a ešte, takže rôznorodosť. A všimnite si toto,
A že v 12. kapitole, v 20. verše 1. listu Korinským, neviem, či ste niekedy nad tým to uvažovali. 12. kapitola, 28. verš. Tam sú tieto slova. A v cirkvi Boh niektorých ustanovil najprv za apoštolov, po druhé za prorokov, po tretie za učiteľov, potom sú zázraky, potom dary uzdravovať, pomáhať, viesť, dar rôznych jazykov. 27. verš končí takto. Veď ste Kristove telo a jednotlivo ste si údmi. A 28. verš začína nejakými služobnosťami. Že niekto robí toto, niekto robí toto, niekto sa prejavuje takto. Práca. Ale všimnite si, že kontext, v ktorom apoštol používa služobnosti, učiteľ, prorok, dar uzdravovať, dar viery a v iných textov, on používa to v kontexte tela. V kontexte členov tela. On od seba to neoddeluje. On hovorí, v tomto sa prejavuje telo, že každý z tých údov má inú funkciu, lebo je iný orgán. Učiteľ nie je prorok. Takže to znamená, že keď nebudeme mať učiteľa napríklad, tak to neznamená, že treba si len ďalšieho nahradiť, alebo že to nevadí, že len si pomeníme osoby. Apoštol Pavol hovorí, že nie, to tak nefunguje. Skúste si odrezať prst a potom si povedať, ale tak mám ešte ďalších 9, tak nejako budem fungovať. No na začiatku to bude boleť a potom mi bude chýbať. V organickom živote to nefunguje tak, že niečo sa oddelí a to je v pohode. V organizačnom význame to tak funguje. Máme opäť, či máme o 5 ľudí viacej alebo o menej, to nevadí. Hlavne, aby ďalších 5 prišlo. Toto je organizácia. My riešime počty, ale cirkev nerieši počty, pretože pri cirkev každý jeden, ktorého Boh napojil, je dôležitý a nám nie je jedno, či keď niekto sa odreže alebo sa oddelí, že tak dobre, príde ďalší. Nie, mňa to bolí. No, keď si porežite prst, čo robíte? Druhou rukou si ho chytíte, očami sa na to pozeráte, nohami bežíte tam, kde je nejaký ošetrovací materiál na to, hneď si to motáte, no a tak to nejako prejde. Hneď celé telo je aktívne a sa sústreďuje na úd, ktorý trpí. Mne sa ešte nestalo, že som sa zranil a som si povedal, noha nejako si poradí. Proste na to sú ruky, aby jej pomohli. No a apoštol Pavol používa presne túto terminológiu a hovorí, to ste vy. A on hovorí, je to tajomné, je to len príklad. To ešte v nejakom úplne inom levele funguje, ale ako taký dobrý príklad zobral telo a povedal, takto funguje Kristova cirkev. To nefunguje tak, že keď jeden odíde, druhý príde, že nám je jedno hlavne, že sme sa nahradili. Nie, to bolí, to chýba. A práve tá rôznorodosť. Apoštol Pavel ďalej hovorí, ak teda trpí jeden úd, spolu s ním trpia všetky údy. To je tá vzájomná naväznosť alebo záväznosť členov na seba. To neexistuje tak, že vás bolí prst a vy si môžete v poriadku fungovať a nič necítite. Ako keby, vy viete, že prst vás bolí, ale celé telo je v tom, to cíti. Hej, že niekedy sa hovorí, že uhryzni si iný prst a prvý ťa nebude bolieť. Alebo udri si, ja neviem, ruku a na chvíľu zabudne, že ťa boli niečo iné. Apoštol Pavol hovorí, že tam je taká náväznosť na seba, že keď jeden úd, jeden brat, jedna sestra, keď trpí
a to je organicky spojené, tak mňa to má bolieť. A mňa to bolí. Viete, čo je znakom? Olga je tu. Nech ma podkoriguje, ak náhodou niečo poviem, lebo teraz asi doktorsky niečo poviem, ale údajne, ja neviem, neskúmal som to, ale ak proste, ja neviem, biješ po ruke a ruka ťa nebolí, tak to znamená, že odumreli nervy, ktorí vysielajú znak, že pozor, ruka je živá a musíš ju nejakým spôsobom ošetriť. Ak niečo je necitlivé, tak odumiera. Už ste počuli ľudia, alebo videli ste pol tela ochrnuté, že necitlivé to je. Ak niečo je necitlivé v Kristovom tele, že ja necítim, že mňa to bolí, iný to je znak odumierania. Takto funguje telo. Keď cítim, to je dobrý znak, pretože to žije. Ak necítim, môžete do mŕtvého človeka kopať, koľko chcete, on sa vám neozve. Môžete do mŕtvého nejakej časti ruky byť, koľko chcete, ale ona sa neozve. Nebude cítiť, lebo tam nie je život. Znakom života, preto sa hovorí, že aspoň viem, že mám telo. Kedy to viem? No vtedy, keď ma to bolí. A ďalej. Takže, ako sa stávame telom? Súčasťou tela Kristovo cirkvi. Skrze vieru Duch Svätý nás napája. Sme zároveň rôzni. A je tam záväzok, je tam náväznosť na seba. Ako jednotného tela. A štvrtá vec je, že starať sa o členov zboru alebo o členov Kristovej cirkvi znamená starať sa o seba. Už ste niekedy rozmýšľali nad tým, že keď sa starám o svojho brata, o svoju sestru, starám sa o seba. Prečítam vám text. Aby neboli v tele roztržky, ale aby sa údy vzájomne o seba starali. Efeským 5, 24 a 30 verš, tam je: tak aj muži majú milovať svoje ženy ako vlastné tela. Kto miluje svoju ženu, miluje koho? Koho? Kto miluje seba, miluje seba. Tam to tak nie je napísané. Tam je napísané: kto miluje svoju ženu, miluje seba, veď nikto nikdy nemal svoje telo v nenávisti, ale živí ho a opatruje, ako aj Kristus cirkvi. A 30. verš, pretože sme údy jeho tela. Ak ruka, ak prst, ktorý je porezaný, a ruka sa o ňoho stará, tak v skutočnosti sa stará aj o seba. Pretože ak sa nebude starať o ten prst, tak sa stane to, že to začne hnisať a neviem, aké infekcie sa dostanú, až potom tú ruku odrežu. Tento text hovorí, že keď muž sa stará o svoju ženu, v skutočnosti sa stará o seba. Už ste, ja neviem, ale dneska napríklad v zámkoch som počul, že je jedna z najväčšia rozvodovosť na Slovensku. Viete prečo? Lebo každý sa stará o seba. Keď sa každý stará o seba, viete, čo to je? Ničenie. Prečo sa rozvádzajú? Preto, lebo o seba sa chcú starať. Ale to tak nefunguje, keď muž a žena sú jedno, to jedno sa udržiava tak,
že vzájomne sa o seba starajú. Telo sa udržiava pokope tak, že vzájomne noha sa stará o ruku, ruka o nohu a tak ďalej, vtedy, keď je tam nejaký problém. Ak noha bude riešiť len seba, viete, čo sa stane? Že zostane bez tela. A zostať bez tela pre nohu, viete, čo znamená? Zomrieť. A toto sa deje. Poviem vám jeden príklad a tým pôjdem k záveru, že údajne to bolo naozaj pravda, niekde na Sibíri išiel jeden muž, už bola veľká zima. Jednoducho išiel a už sa to blížilo k tomu, že zomrie. No a teraz išiel a prechádzal popri nejakom dome a videl tam niekoho ležať. Že proste tiež ako keby zomieral. No a teraz ten človek rozmýšľal nad dvomi vecami. Teraz idem ďalej, aby som prežil, alebo nejakým spôsobom pomôžem tomuto človeku, ale že čo z toho mám? No a teraz sa stalo to, že ten človek, ktorý videl toho druhého, zobral si ho na chrbát a obaja prežili, viete prečo? Lebo tým, že ho niesol, tak sa zohrieval a ten druhý tým, že ležal na tom, koho ho niesol, tiež sa zohrial. A v konečnom dôsledku obaja sa dostali niekde, kde bolo teplo a prežili. Mohlo sa stať to, že jeden by povedal, mám čo robiť aj sám so sebou, tak by možno ešte zo pár krokov došiel a koniec. Ale tým, že jeden druhého zohriali, jeden druhému pomohli a obaja prežili. Apoštol Pavol hovorí, toto je cirkev. To nie je organizácia. To je organizmus. Ak odrežite prst, to bolí. A nemôžete povedať, že ho nepotrebujem, lebo mám ďalších 9. Bude vám chýbať. Takže, čo som týmto chcel celým povedať, to, aby sme si uvedomovali aj, aby sme mali také zmýšľanie aj v sebe, že ja chodím do zboru, ja patrím do cirkvi, ktorá nie je organizácia. Je to organizmus. A ak si myslím, mne je jedno, kto ako žije, hlavne, aby som tu nejako fungoval, tak to znamená, že sám sebe týmto môžem škodiť. Telo funguje vtedy zdravo, keď jednoducho všetky veci sú zdravé, všetky orgány sú zdravé a keď nejaký sa poškodí, tak celé telo sa investuje do toho, aby ten orgán bol zdravý. A keď sme iní, že sa nám zdá, že ten druhý ináč funguje alebo ináč vníma, to je normálne. V tomto sa tvorí jednota Kristovho tela. Modlíme sa za to, aby Pán Boh nám odkrýval, akú úlohu my zostávame v Kristovom tele. Akú úlohu nám zveril, akú funkciu my máme. A modlíme sa za to, aby sme prijímali to, že v tele Kristovom sú iní údy a iné funkcie, ako je moja. Ale v tomto je jednota, že sme rôzni pod Kristom, ktorý nás napojil do svojho tela a takto dokážeme fungovať. Amen. Budem sa ešte modliť na záver. Pane, ty si povedal, že si jedno s cirkvou a keď apoštol Pavol prenasledoval cirkev, tak ty sa ho nespýtal, prečo prenasledoval cirkev, ale ty sa ho spýtal, prečo teba prenasleduje. Pane, že si tak stotožnený so svojou cirkvou, že ty si zomrel za ňu a že cirkev, Pane, je tvoja nevesta, je jedno s tebou.
tak ako je, Pane, príklad na tejto zemi manželstvo, keď dvaja sa stávajú jedno, Pane, tak Ty sa s nami stal jedno. A každý jeden z nás, ktorý je napojený vierou a Duchom Svätým do Teba, Pane, do Tvojej cirkvi, do Tvojho tela, sme sa stali súčasťou Teba, sme sa stali súčasťou Tvojej cirkvi. Pane, daj, aby sme mali vášeň pre Tvoju cirkev, pre Teba samotného. Daj, aby sme si rozumeli, Pane, že Ty si nás nenapojil do nejakej organizácie, ale Ty si, Pane, nás oživil a napojil si nás do organizmu, Pane, ktorý je živý, ktorý funguje a ktorému Ty dávaš život. Prosím, aby sme mali správne porozumenie o tom, čo znamená byť si navzájom členmi, čo znamená byť si navzájom orgánmi, Pane, navzájom sa podporovať, navzájom sa pozbudzovať, navzájom si pomáhať, Pane, a navzájom si byť záväzný, pretože to je to, čo Ty robíš voči svojej cirkvi. Ty sa zaviazal, Pane, že budeš ju viesť, že budeš ju opatrovať, budeš ju, Pane, strážiť. A tak ťa prosím o to, aby sme mohli objavovať svoje obdarovanie, Pane, svoje funkcie, ktoré si nám dal do svojej cirkvi, ale zároveň, aby sme sa tešili, keď v Tvojej cirkvi, Pane, v Tvojom tele sú iné údy a iní ľudia, ktorí majú iné funkcie, ktorí sa prejavujú iným spôsobom, aby sme to nevideli ako niečo, čo je iné, ale aby v tej inakosti práve sme videli jednotu. Amen.